Na výrobu ruženčeka potrebujeme šnúru, to je šnúra technická alebo žalúziová. Táto je 1,4 mm hrúbka. Korálky, drevené alebo plastové, tieto majú priemer 8 mm. Potom nožnice, zapaľovač, slamku a túto slamku si upravíme. Urobíme si ju z čínskeho pera stuhy alebo z čoho, neviem, či to vidieť. Je tam tak vyrezaný taký žliabok alebo čo. Ja som to urobila z takéhoto pera, presne toto. Skúšala som slamku, ale slamka nie je dobrá, lebo je veľmi taká mäkká, taká ohybná. Keď na to točíme tú šnúrku, tak potom to nebude dobre, nebudeme vedieť prevliekať tú šnúrku, takže to dáme na bok. Takže takto, ale tú slamku neprerežeme celkom, len tak 5 cm alebo koľko. Nesmie to byť ani veľmi široké, ani veľmi úzke, lebo potom sa nám tá šnúra tam nezmestí a nebude sa nám to dať cez to prevliesť. Takže najskôr sa naučíme robiť úzol. Zoberieme si šnúrku, odstrihneme asi tak meter, alebo aby sme nemuseli strihať, lebo na jeden ruženček treba asi 20 cm šnúrky, ale keby sme si nastrihali, tak by sme mali veľký odpad. Šnúrku si na jednom konci upravíme tak, že jeden konček tak prelepíme samolepkou alebo niečím, aby sa nám ten konček, lebo on sa tak vystrapká a potom by sa to nedalo prevliekať. Museli by sme to strihať a nešlo by nám to vôbec. Takže túto slámku zoberieme do ruky, do ľavej ruky, týmto prerezaným na túto stranu a začneme takto šikmo natáčať. Šikmo a vrátime sa naspäť dozadu. Dole si to pridržiavame a ideme raz, 2, 3, 4, držíme spodok, ten jeden konček je tu a teraz si zoberieme tú stranu, ktorú sme prelepili a prevlečieme cez ten otvor, cez tú slámku. Za toto bolo treba dobre zalepiť, lebo by to nešlo, a vytiahnuť. Teraz keď ťaháme, tak musíme dávať pozor na toto, aby sa nám to tak nepretočilo všelijako, lebo tam sa nám potom urobí úzol a už to potom nebudeme vedieť. Keď sa nám to nepodarí zaviazať, dá sa ten úzol rozobrať, netreba to odstrihnúť a zahodiť. Takže potom to jemne potiahneme, chytíme do týchto prstov, slámku vytiahnuť, preč, ale držať. A teraz zaťahovať pomaly. A tak sa s tým treba pohrať, tak aby sa aby sa tá šnúrka tak pekne zatiahla, aby to bolo také hladké z každej strany. Pomaly zatiahnuť zase. Keď už vidíme, že už to dobre sedí, tak to medzi prstami potiahnuť, pritlačiť a zase. Tak je úzol hotový. Vo veľkom to vyzerá takto. Urobila som aj taký veľmi veľký, je to také pekné okrúhle z každej strany. Dá sa to dobre učiť na takejto šnúre, čo máme v teplákoch alebo na darčekovej taške. A šnúra musí byť okrúhla, nesmie to byť nejaká šnúra taká plochá ako šnúrky v topánkach, lebo by to nešlo. Takže môžeme hneď aj druhý úzol vedľa toho skúsiť a dobre je naučiť sa viazať uzliky, ako tu mám, alebo na ruke, takú rovnakú vzdialenosť, lebo keď náhodou budeme robiť riadny veľký ruženček, tak tie vzdialenosti, aby pasovali, aby nebolo jeden desiatok hore a druhý dole. Takže urobíme zase, ukážem ešte raz. Takže do ľavej ruky takto držíme, šikmo, pridržať a točíme, ale nie takto, lebo to by sme len natočili a to by nám spadlo, to je zle. Takže naspäť, dozadu, krížom. Si to môžeme vyrovnávať, aby sa to nestáčalo a tam. Raz, 2, 3, 4, už mám celkom blízko pri tom prvom, ale na učenie a prevlečieme znova. To je taká ako keby ihla pre nás,
tá samolepka tam na tom konci. Dosť blízko som to dala k tomu prvému úzlu, ale to nevadí, lebo keby sme tam mali horálku, tak a pekne ťaháme, priťahujeme, stláčame, hráme sa s tým, aby to bolo taký pekný valček z toho. Takto. Tak. Ešte raz. No a už to máme hotové.